Dobrý deň, som doktor Šimko, plastický chirurg. Študoval som medicínu vo Viedni, kde som strávil teda moje celé študentské časy. A následne som sa presunul sem do Bratislavy, kde som začal pracovať na oddelení chirurgie ruky, kde som sa naučil podľa mňa veľmi kvalitne základy plastickej chirurgie a následne som potom si ich zdokonaloval na mnohých zahraničných pobytoch a kongresoch. Je to už 14 rokov, čo robím v tejto profesii a venujem sa tomu každodenne. Robím celé spektrum zákrokov od mini-invazívnych, či už je to aplikácia botulinum toxínu alebo kyseliny hyaluronovej, až po veľké operácie plastickej chirurgie, čo sú napríklad redukcie prsníkov, abdominoplastiky, čiže úprava brucha po tehotenstve. Veľmi časté operácie sú napríklad zväčšovanie prsníkov. Takisto tvárová chirurgia patrí k mojim špecializáciám, čiže patria do toho operácia horných viečok, facelifty, takisto aj dolné viečka, nejaké browlifty, to znamená nadvihnutie obočia. Celé toto spektrum operácií človek musí prejsť, veľakrát operovať každý tento výkon, aby došiel do určitej úrovne, kde sa cíti komfortne, a ja si myslím, že v tejto úrovni už som a tým pádom som schopný akceptovať veľké množstvo pacientov, a keď si nájdete čas, budem rád, keď sa o tom presvedčíte aj sami na vlastnej koži, keď ku nám prídete na konzultáciu do Interklinik.